Vedeli sú po piči. Chaloši. Ja som najviac. No, Gucci ma chce furt len vyfajčiť. Gucci ma tu chce furt len vyfajčiť. Gucci. Až 4 hodiny. Hovorím ti, keď ti narastú vlasy. 4 hodiny sedím pomaly. Tam S je kodami. Takto aký kokot sem je bol spolu? Prík, ahoj. Nazdar, šéfo. Ježiš, nie Macko. Pozor, medved. No, však vidím ho, bro. To sa čo smeješ, ty kokot, len tak? Čo ti jebe? Čo ťa prepločí, čo ty kokot? Čo ti jebe? Čo ťa preplo, ty kokot? Jaký smiech? Hen ten kokot zaslačí vozík. Počul som tam vozík. Pozadí. Čo ti jebe? Jak to vyzerá. Prosím, Normálne vyskakol pred zastrieku. Tu prosím otvoríš dvere a... Skurvený kokot. Satan. A proste utekol do strieku. Retardovaný idiot. Pozri, aký som červený, ty kokot. Máme... Čo tu ten Fox robí výpady? Pozrite sa na toho idiota. Čo ti jebe, máme už slzy. Tak tam v nedelu to bude zaujímavé. Počúvaj, toto keď tu Gucci... Vieš si predstaviť, že ja budem... Ja som furt černoch, ja som zabudol, ty kokot. A za to ústka, jak jsme tady byli předtím.